Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 4 životy, jednu napovedu, žiadne platné uplynenie. Do striebornej úrovne mi chýba 191 bodov. Ako znie rodné meno spevačky Lucie Bílej? Hanna Zaňáková. Koľko členov mala skupina ABBA? 4 písmena, 4 členov. Koľko hráčov má behom zápasu? Na ihrisku jeden futbalový tým, 11. Dúfam, že doniem do konca, aj keď mám malo času. Do reživa rozprávku Šerty nejsou žerty. To som už kedysi mal. Myslím, že to bolo dosť prekvapivé, že Hynek Bočan. No, Hynek Bočan. Socha ktorého svätého má okolo hlavy 5 hviezd, Nepomucký. Ktorý z vedených hercov nemá žiadnu postavu v rozprávke Jak se budí princezny? No teda to netuším, Dambrovského. Dobre. Koľko rozdielujem medzi obrázkami? Ucho. Farba nosa to je 2, úsmev to je 3. Vytočenie 4. Veľkosť 5. Našiel som 5. Dobre. 7, 24, 42, 13, 8. Čo to môže byť? Na povedu nemám žiadnu. 31, 55. Nie je tam nejaká súvislosť. Potom dokopy je 49. 49 plus 8 je 57 na vrchu. Na spodu je to zatiaľ 37. Takže by to muselo byť 20, aby to bolo rovnaké. Dobre. Život späť, takže už ma môže iba čas ohroziť, aby som nedošiel do konca. 8x5 40, deleno 2, 21, deleno 3, 32, deleno 4 je 8. Ktoré číslo chýba? Všetko deliteľné 4, všetko deliteľné 6, všetko deliteľné 3, toto 7, 7, 7, 7. Ktorá planéta slnečnej sústavy je najväčšia? Jupiter, preto sa je tak volá. Margaret Mitchellová napísala Odviaté Petrom. Čo nepatrí medzi internetové vyhľadávače? YouTube, Google, Yahoo. YouTube. To sú pesničky. Keď to... Čo s tým? 32. Vynásobím to. Vynásobím a odčítam. 32 minus 5. 18 minus 8. Vyzerá to tak. 20 minus 2. 36 minus 9 je 25. 36 minus 9 je 25. Nie. 27. To by bola zbytočná chyba. Hrdinka Joana z Arku pochádza z Francúzska. Olympijské hry sa konali na počesť najvyššieho boha, Dia. Žilina, 80 tisíc. Dobre. Pravidlo pravej ruky Amper. Ktorý z týchto prezidentov nepochádza z KŠČ Emil Hácha. Dobre. Ktorá z týchto látok trávi v žalúdku potravu? Kyselina chlorovodíková. Kunhuta Uerská bola druhou manželkou. Dáme. Šemysla dáme tohoto. Šemysla Otakára druhého. Kunhuta Uerská. Dobre, spokojnosť.